Kebne. Kožená, nepremokavá, paropriepustná obuv vhodná na dlhodobé pobyty v zimnej prírode. Podrážka Trekking Sole zabezpečuje vysokú stabilitu aj v náročnom horskom teréne. Vrchná časť je vyrobená z lícovej kože. Topánka je vybavená vetru a vodeodolnou membránou Sympatex s excelentnou schopnosťou dýchať. Nízka hmotnosť, prepracovaný severský dizajn ocenia rybári, polovníci, ale aj turisti pri celoročnom využití. Kebne je topánka, na ktorú sa môžete spoľahnúť v každej chvíli bez ohľadu na to, kde sa práve nachádzate. Sympatex vo vnútri zaručuje suchú a teplú mikroklímu. Dvojité prešitie na najviac namáhaných miestach. Rýchlo upínací systém umožňuje rôzne časti topánky utiahnuť rôznou silou. Celopovrchovo impregnovaná koža. Striekaná polyuretánová ochrana voči nečistotám. Podporná stredná vrstva pre tlmenie chôdze a komfort. Samočistiaca podrážka. Vystúžená klemba. Dostatok priestoru pre prsty. Nehrdzavejúce háčiky. Vodeodolné šnúrky. Nepremokavé švy. Mäkká pružná koža. Topánka má uzatvorený dizajn, kde je jazyk aj po stranách spojený s topánkou, čo bráni vniknutiu vody dovnútra. Vyberateľná anatomická ventilačná vložka s protiotrasovou izoláciou a ventilačnými kanálmi s otvormi. Trekking Sole je odolná podrážka s hrubým samočistiacím profilom, s excelentným záberom na suchom aj mokrom teréne, s vložkou na tlmenie otrasov. Kebne.